Ahojte, vítam vás pri novom videu a dneska máme piatok. Ja už som raňajkovala, ale nenatočila som vám to, pretože u nás susedia stále vrtali, takže sa nedalo. A na raňajky som mala mango, teraz vyvenčím psíka, poďme sa domov prichystať, pretože som neskoro vstávala a s kamarátkami sa chystáme na Street Food Fest a tam sa ideme nájsť. Takže ja dúfam, že tam budú mať nejaký vegánsky stanok alebo aspoň nejaké vegánske jedlo. Poďte. No. Poď ideme. No poď. Takže zdravím vás naspäť pri svojom videu, už tu máme Zdenku. Zdravím. A my sa akorát nachádzame pri Starej tržnici v Bratislave na Street Food Festivale. A ja som si už dala jedno jedlo, boli to sladké palacinky s nejakým ovocným dipom, s ovocným sorbetom, s dipom hruška zázvor a oriešky. Zdenka? Ja som si dala hotdog so samými nezdravými vecami, majonézou, slaninkou, cibulkou. So všetkým nevegánskym. A teraz si idem vybrať znova niečo na jedenie a ja ešte uvidím, čo tam nájdem. A ty si tiež niečo dáš, však? Asi dám ešte tie parance. Takže sa vidíme o chvíľku zatiaľ. No čo, Jasminka? Tak sa psíčko, zasmej sa. Sa ti páči, že ťa natáčam? Čo? Čo? No čo? To sa má rozlomičak? Áno, áno. Ne? Tak strašne dobré. Vieš, že to ma rozlomí? Áno, môžem si to tak držať? A viete, jak sa to drží? Počkej, ja takto, ja idem asi takto. Takže idem na to. Ja, to je dobré. Porúčam jednička. Akurát sa nachádzame na zmrzline a je to, jaká tam je? Lúka zmrzlina. Zdenka, ty si dala jakú? Ja levandulovú. Levandulová, tá nebola vegánska. Ja mám horkú čokoládu a kokos. A ešte tu si dali obyčajnú čokoládu a horkú čokoládu. A to je výborná. Výborná, dobré. Horká, no. Je veľmi chutí. Dobre, takže ja idem ochutnať. Dobre to je. Veľa horká. Aj kokosová je dobrá. Takže ideme na to. Ja som sa akorát vrátila domov a máme okolo 8 hodín večer a už určite nič jesť nebudem. Ale chcela som vám porozprávať, čo som vlastne dneska všetko zjedla na tom festivale. Takže najprv som mala vegánsku palacinku, kde bol vlastne taký ten dip, hruška, zázvor. Na tom boli 3 druhy orieškov, mandle, vlaské a ešte nejaké jedny, ale už neviem ktoré. A hore bol sorbet, ktorý bol, sa mi zdá, že jablkový, ale nie som si tým istá, ale chutil mi jablkovo. Potom sme si boli sadnúť na vínko a potom sme sa naspäť vlastne vrátili, kde som si dala nejaké taštičky plnené zeleninou v nejakej omáčke, neviem.
Ale bolo to strašne dobré. Vôbec neviem, čo to vlastne bolo. Ten chlap mi to tam asi 4-krát vyprával, že čo to je. A nezapamätala som si to, lebo bolo to fakt dosť dlhé. Ale bolo to strašne dobré. Bolo to úplne asi jedno z najlepších vegánskych jedál, ktoré som kedy mala. A potom som si po ceste ešte kúpila pečené gaštany, lebo tie milujem pečené gaštany. A nakoniec sme sa zastavili na zmrzline, kde mali aj vegánsku zmrzlinu a ja som si vybrala horkú čokoládu a kokosovú zmrzlinu a to bola fakt tiež jedna z najlepších vegánskych zmrzlín, ako som kedy jedla. Takže úplne super deň, dobre som sa najedla a počasie nám tiež vyšlo pekne, takže dneska bolo krásne vonku a teda už to teda ukončím. A teda vidíme sa na budúce. Ak sa vám toto video páčilo, určite dajte like, alebo mi zanechajte dole nejaký komentár, určite rada odpíšem. A ak sa vám páči môj kanál, dajte odber. Takže zatiaľ s vami lúčim, ahojte. A ešte jednu vec som vám chcela povedať dole pod videom, vždycky zanechávam odkaz na svoj Instagram, takže ma môžete začať sledovať na Instagrame. Teda ja sa s vami lúčim a ahojte.